Pamäť je ako stroj. A nie je bezchybný. Aký je Michal človek? Ja už nechcem od rána do večera riešiť len firmu. Aký je Michal Rehák manžel? Teraz nemôžem. Počkaj. Zuzka, zavolám ti neskôr, dobre? Počkaj, Zlatko. Keď si šťastný, my tup. Keď si šťastný, dupaj nohami, tup. Keď si šťastný, dupaj. Keď si šťastný, dupaj. Keď si šťastný, dupaj nohami, tup. Keď si šťastný, zvolaj, hola, hej. Keď si šťastný, zvolaj, hej, hola, hej. Keď si šťastný, zvolaj. Keď si šťastný, zvolaj. Pustite ma! Čo sa stalo? Hola, hej. Michal je dobrý manžel.